Ahojte lásky, keďže ste zahlasovali, že chcete unboxing od mojej mamy, poďme sa pozrieť na to, čo mi poslala, keďže vraj som zdrholský sud. Migdálové mlieko, takže mandľové, ktoré som nikdy nemal. Mňam. Vianočné koláče. Tento balík mám dlhšie doma, tak sme mu už pomohli, ale vanilkové rožky mojej mamy sú také, že sa rozplývajú na jazyku. Milujem. Sice vyzerá ako taký bumerang, ale mami, výborné. Pri jednom nikdy neostaneš. A našiel som aj madovník. Pralinky v bielej čokoláde s pistaciovou náplňou. V našej rodine pistacie, že milujeme. Lahodné. Týchto pár mini mliečok, ktoré sú na pribratie. Tento je tuším malinový. Taký, ako keby mi chýbal cukor.